Nachádzame sa v spoločnosti Mobil Online Lučenec, ktorá okrem toho, že sídli v krásnych a zaujímavých priestoroch bývalej smaltovne, má aj veľmi veľa zaujímavých a inšpiratívnych myšlienok v oblasti environmentu a nakladania s odpadmi. Poďme sa na to pozrieť. Sme v spoločnosti Mobil Online Lučenec, ktorá sa zaoberá predajom najmä mobilných telefónov a kompletného príslušenstva. A vieme, že táto spoločnosť má veľmi veľa zaujímavých aspektov, aj čo sa týka environmentálnych záležitostí. Hovorím s pánom Alexandrom Kamenským, projektovým manažérom, a poprosím ho, aby nám skúsil predstaviť niektoré ich zaujímavé nápady, ktoré majú a ktoré používajú v tejto oblasti. Dobrý deň, prajem, ďakujem. Tak my ako spoločnosť Mobil Online nie sme ľahostajní klimatickej zmene a snažíme sa aj všetko preto spraviť, aby náš prístup bol zodpovedný. Ľudia majú mylnú mienku, že klimatickým zmenám nejako škodia len spoločnosti a továrne, ktoré majú komíny, z ktorých sa dymí, ale nie je to tak. Každá ekonomická činnosť má nejakú tú stopu, ktorú zanecháva, a my sa snažíme tieto stopy po sebe čo najviac uhladiť. Vnímam dva také hlavné aspekty, ktoré do toho vstupujú a ktorým sa snažíme venovať svoju pozornosť. Prvá je zameraná na samotného zákazníka a na našich predajniach. Ako zákazníkom je známe, že vykupujeme mobilné telefóny a že nám ich môžu doniesť. Raz som sa stretol s tým, že sa ma kamarát spýtal, že mám doma v šuflíku 4 telefóny, že čo mám s nimi spraviť. Pokojne nám ich zákazník môže doniesť. Môže nám ich doniesť, my tie telefóny buď vykúpime, keď majú reálnu hodnotu. Pokiaľ by mal to byť nejaký telefón, ktorý je už nefunkčný, starý, tak ho vieme zrecyklovať. A po prípade, keď má aj nejakú tú historickú hodnotu, tak ho vieme potom umiestniť do nášho múzea telefónov, ktorý sa bude nachádzať tiež v priestoroch našej smaltovne. Spomínali ste mobilné telefóny, toho sa samozrejme týkajú aj batérie. Skúste nám ešte niečo povedať, ako sa staviate napríklad k obalom a neobalom. Mali sme aj dve marketingové kampane, ktoré sme zamerali tiež na recykláciu. Prvé bolo šrotovné a bolo to šrotovné obalov. Čiže obaly telefónov, ktoré mohli byť plastové, kožené, umelohmotné a tak ďalej. A spravili sme kampaň, v ktorej keď nám zákazník doniesol starý obal od telefónu, tak sme mu zlacnili ten nový o 30%. Čiže sme sa snažili vytvoriť taký ten návyk zákazníka, aby si uvedomil, že keď má doma nejaké staré púzdro, že nech ho nehodí do komunálneho odpadu, lebo tam nepatrí, nech nám ho doniesie. A každá naša predajňa, momentálne jedna z 55 funguje ako odberné miesto. Taktiež po úspechu tejto kampane sme spustili šrotovné nabíjačky a tiež keď mal niekto doma starú nabíjačku, ktorú už nepoužíval a doniesol nám ju, tak si novú vedel kúpiť tiež s 30% zľavou. Tieto kampane mali taký ten časový rámec, ktorý sme museli dodržať, ale zberné miesta a tú celkovú recykláciu stále zachovávame. Čiže keď má zákazník nejaký obal alebo nabíjačku, ktorú má doma, vie nám ju doniesť. My máme zazmluvené spoločnosti odpadové, ktoré to profesionálne recyklujú a vieme ten odpad usmerniť tým smerom, ktorý má ísť. Nemáte obavu, že vám tieto nápady, tak povediac, obkúka aj konkurencia? Budeme veľmi radi, ak nás konkurencia obkúka a tieto nápady bude vedieť implementovať aj do svojich radov, lebo si myslím, že to prospeje spoločnosti a každému. Myslím si, že veľmi dobre sa to všetko počúva a že je tu veľa takej pozitívnej energie. Rozmýšľam, že čo by sme ešte mohli povedať našim klientom alebo verejnosti ohľadom, napríklad, možno sme málo spomenuli recykláciu batérií. Tiež na každej predajni máme zbernú nádobu, do ktorej zákazník môže doniesť recykláciu batérií. Tie sa potom sťahujú ku nám na centrálu a máme spoluprácu s takou veľmi dobrou a príjemnou spoločnosťou, ktorá nám tieto batérie zbiera a potom recykluje. A keď už som spomenul centrálu, máme viacero aktivít aj na centrále, ktoré môžem spomenúť. Medziskladové presuny medzi predajňami a našou centrálou a taktiež medzi predajňami sme nastavili do takých ekoboxov a pomocou týchto ekoboxov sme to minule prepočítavali, tak ušetríme 18 000 krabíc ročne. To znamená, že ten ekobox je znova a znova použiteľný, ten tovar v ňom presúvame a nevzniká nám tak ďalší odpad. Taktiež nepoužívame žiadne mikrotrnové sáčky.
Eliminovali sme to na nulu, vôbec ich už nekupujeme, nepoužívame. Taktiež netlačíme faktúry. Takým tým jednoduchým prepočtom, keď sme to prepočítali, ušetríme až 300 kg papiera ročne. Fakt snažíme sa vo všetkých aspektoch ísť takouto zelenou cestou. Recyklujeme odpad. Ja vám ďakujem. Myslím si, že aj v tejto spoločnosti vidieť, že pristupovať k odpadom sa nemusí iba tak, že sa odpady recyklujú a teda triedia a recyklujú, ale že veľmi dobrým spôsobom je aj odpady eliminovať, respektíve nevytvárať. Ja vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem pekne.